Ste pripravení žasnúť nad najbláznivejším počasím v našej slnečnej sústave? Neptún, modrý obor, nie je len najvzdialenejšia planéta od Slnka. Je to aj jedna z najextrémnejších. Predstavte si búrku väčšiu ako celá Zem. Áno, tie tmavé škvrny, čo vidíte. Obrovské búrky, ktoré by mohli zhltnúť celú našu planétu. A držte si klobúky, pretože na Neptúne vietor fúka neuveriteľnou rýchlosťou 200 km/h. To je rýchlejšie ako stíhačka. Ale prečo je tak krásne modrý? To všetko vďaka metánu v jeho atmosfére, ktorý pohlcuje červené svetlo a zanecháva nám ten úžasný azúrový odtieň. Neptún nie je len o búrkach a vetre, má 14 mesiacov. Triton najväčší sa pohybuje v opačnom smere ako rotácia Neptúna. Divné však? Trúfli by ste si navštíviť Neptún? Napíšte komentár dole. A nezabudnite dať like a odoberať pre viac vesmírnych zázrakov.